žije a vynáša proti prúdu tejto rieky. Voda je jeho živlom a Jamajka jej má všade holivosť. Pod vodou sa cítim veľmi bezpečne. Viac než na ceste, či dokonca v posteli. Dáva mi najväčší pocit istoty, hoci niektorým ľuďom sa potápanie zdá veľmi nebezpečné. Mne naopak, vnímam to ako potrebu. Voda je pre mňa útočiskom, kam sa utiahnem, keď chcem...